Čaute, toto je rozprávka Psycho a Pat a práve teraz začína prvý diel. A je to teraz, čo máme, Pat, teda Psycho, čo máme? Čo, neviem, honici? Čo? Nie. Á, viem už, máme opraviť kolotoč, takže zobrať sa na kolotoč, ideme, Pat. Vidíte? Nefunguje. A Pat chce ho opraviť. Tak použijeme najprv Pata. Zohni sa, Pat. Ja som Mago. Na kolena. Pat. Hlavu. On je funkčná vrtačka. Pustíte to. Sem a... Potom sa... Tak. A teraz... Funguje! Takže, toto je Prvý diel Pata a Psycho. Dovidenia a na budúce. Druhý. Juhu!